Odjak živa ho lákalo more. Chcete vyrobiť loď? A teraz nadišla chvíľa. Čo som za tie roky dokázal? Don. Splniť si svoj sen. Vážne, Claire, vedela si to? Nie, nevedela. Naozaj chceš ísť na tú plavbu? Mám to v pláne. Colin Firth. Jej manžel túžil byť slávny. A Rachel Weisz. Teraz sa mu to splní. Vo filme podľa skutočnej udalosti. Je to povedal jednu veľmi pravdivú vec, že sa tam vlny nemerajú na stopy a palce, ale na jednotky stranu. Hlboká voda. V stredu o 20:25 na Pluske.